Pozeráte sa na fenku Weinmarského stavača. Zdravotné problémy nemá. Na hydroterapiu chodí, aby si zlepšila kondíciu. Aby trošku vybila svoju energiu, tak chodím 2 až 3 krát do týždňa do tejto našej hydrovane. To je jedno z využití hydroterapie. Podstupujú ju ale najmä psi, ktoré potrebujú rehabilitovať. Chodia sem psíci, ktorí majú buď nejaké zdravotné problémy, či sú to ortopedické, čiže s končatinami, alebo neurologického charakteru, ale chodia k nám aj psíci starí, ktorí majú už nejaké problémy, ktoré súvisia s vekom. Princíp je veľmi jednoduchý. Na dne vane napustenej vodou sa nachádza bežiaci pás, po ktorom psík chodí. Tá voda psíka nadľahčuje a psík vlastne ako keby stratil až 60% svojej váhy v tej vode, takže ak má nejaké zdravotné komplikácie spojené s tými klobikmi, tak ho tá voda nadľahčuje a ľahšie sa pohybuje. Niektorí psi majú vodu radi, iní zase menej. Preto je potrebné, aby počas hydroterapie, ktorá trvá približne 20 minút, bol pri psíkovi aj majiteľ a motivoval ho hračkou alebo pamlskami. Pokiaľ máte fenku, ktorá sa hára, nie je vhodné, aby takúto terapiu podstúpila. Môže sa dostať vlastne nejaká nežiaduca častica do tej reprodukčnej sústavy a nebolo by to vhodné. A napríklad, keď má nejaké otvorené rany psík, tak isto to nie je vhodné pre ňoho. Ak potrebuje psík budovať svalstvo či kondíciu, počas hydroterapie si môže vyskúšať rôznu náročnosť chôdze vo vode. Celý pás sa dá aj o niekoľko stupňov zvýšiť alebo znížiť a psík tým pádom ide do kopca alebo z kopca. Chôdza na páse, ktorý je pod vodnou hladinou, prináša psom rôzne benefity a dá sa využiť na rôzne účely. Svoje výhody má ale rozhodne aj samotné plávanie. Barbora Slivková, Telke.